Ako vystrečujeme 3 hlavné svaly na krku? Prvé, čo spravíme, je zastabilizujeme si rameno, že si sadneme na ruku na strane, ktorú budeme naťahovať. Prvé svaly budeme strečovať z kaleny. Pri tomto cvičení naťahujeme na opačnej strane ucho k opačnému ramenu. Cítim až, ako ma ťahajú z kaleny. Ďalšie svaly, ktoré budeme naťahovať, sú vnútoricky napäté horné trapézie. Tiež natiahneme ucho k opačnej strane, ale smerujeme k opačnej pazuche a bradu jemne zasunieme späť. Teraz cítim presne, ako ma ťahajú horné trapézie. A posledný sval, ktorý natiahneme, je levator. Ostaneme v predchádzajúcej pozícii, brada zasunutá, ucho pod pazuchu a zatiahneme nos v pazuche. A teraz cítim, ako ma ťahuje levator a vrchná časť chrbta. Vyskúšaj tieto 3 naťahovacie cvičenia a daj mi vedieť, ako to dopadlo.